Máme za sebou najhorúcejšie leto minimálne na Slovensku v histórii meraní. O tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach s našou hostkou Miriam Jarošovou. Vitaj. Ďakujem za pozvanie. Pekne. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar. Ty si ešte pamätáš, že na začiatku leta sme tu takto sedeli a riešili, že aké bude leto? Aké bude leto, no. No akurát som rozmýšľala, ono že... Ono sa to aj celkom naplnilo. Áno, že aké teda tie prognózy, aj keď na začiatku leta ti poviem, že mi nebolo všetko jedno, pretože to leto sa rozbiehalo tak trošku rozpačito, ale potom v polke júna si zavelilo, že dosť bolo srandy, idem kúriť a kúrilo. Inak toto je zaujímavé, že najhorúcejšie leto v histórii meraní, ak si dobre pamätám, Slovenský hydrometeorologický ústav to zverejnil ešte pred koncom augusta, keď sa to leto ešte ani neskončilo. Áno, ale a už to bolo jasné, že už bude. Už to bolo jasné, že žiadne výrazné ochladenie v posledných augustových dňoch nezrazí priemery, podľa ktorých sa porovnával august a potom aj porovnávalo celé leto. Takže to už bolo jasné takého 19. 20. augusta, že to leto vojde do dejín. No, vojde do dejín, lenže aj to, čo prišlo po tom lete. Ja vysvetlím, že tento podcast nahrávame v piatok 13. septembra, keď prišlo to sľubované veľké ochladenie sprevádzané veľkými zrážkami, silným vetrom a tak ďalej. Áno, všetko bolo. To naozaj musí ísť takto, že jeden deň trošku budem preháňať, jeden deň klimatizujem, aby nám nebolo teplo, a druhý deň kúrime, aby nám nebola zima. To je zaujímavé na matke prírode, ako dokáže v priebehu pár hodín otočiť prúdenie a otočiť počasie na takej malej ploche, ako je stredná Európa, keď si to tak zoberieme globálne. A je to zaujímavé, keď si to tak uvedomíš, že jeden deň naozaj klimuješ a máš cez 30 stupňov Celzia, keď si zoberieme 8. septembrový deň, to znamená v nedeľu, ešte sme mali nad 30 stupňov Celzia a potom v pondelok 9. septembra prišiel studený front, ktorý na západe znížil teplotu, na východe ešte nevedeli, o čom je reč, akože čo hovoríme na západe, že máme chladno. No a nakoniec sa ten chladnejší vzduch za studeným frontom dostal ponad Alpy až nad Jadran, kde podnietil vznik samostatnej oblasti nízkeho tlaku vzduchu a to je ten dôvod, prečo teraz v Bratislave a na celom západnom Slovensku intenzívne prší, je zamračená obloha a fúka nepríjemný severozápadný až severný vietor, ale na východe Slovenska, ktorí sú obyvatelia východné Slovenska, sú ešte na tej prednej strane tlakovej níže, kam sa dostáva teplejší vzduch, tie ešte stále majú letný deň a dokonca keď som išla sem do štúdia, tak na krajnom juhovýchode mali 28 stupňov. Je to akože bežné takéto extrémne rozdiely na takej malej ploche, ako je Slovensko? Je to bežné, keď si zoberieš, aká veľká je oblasť nízkeho tlaku vzduchu. Tlaková nížička, ktorá sa vytvorila nad spomínaným Jadranom a postupuje, a stále ešte teda postupuje smerom na sever a severovýchod, prináša na tú prednú stranu teplý vzduch a 28 stupňov a na tú zadnú stranu studený vzduch so silným vetrom a Malacky, teda kuchyňa pri Malackách, keď som rovnako pozerala, že kde je najteplejšie, tak tí nemali ani 8 stupňov. Takže na takom úseku, čo prejdeš autom koľko 5-6 hodín, sa ti ochladí, keď ideš od východu na západ, sa ti pekne ochladí o 20 stupňov. Mm-hmm. Presne. A takéto extrémne skoky bývajú v počasí? Že my sme sa prehúpli v podstate z rozpáleného augusta, naozaj, že leta... Do peknej jesene. Leta, mm-hmm. Pekné jesene? Do hnusnej jesene koncom novembra. Pekná jesen, takto si ja predstavujem jesen, že fúka, prší, je to nepríjemné, aby si vedel, že sa mení počasie. Ale teda na tú tvoju otázku, áno, stáva sa to. Naposledy môžeme mať tak v pamäti, že sa to stalo práve 1. septembra 1992, kedy naozaj ešte 31. augusta, kedy pre nás meteorológov končí leto, bolo v Bratislave 36 stupňov Celzia a v noci z toho augusta na 1. septembra prišiel naozaj veľmi výrazný studený front a na západe Slovenska sme mali veľmi podobný charakter počasia, ako je teraz vonku, to znamená fúka, prší a je chladno. Áno, nebolo 12 stupňov, bolo niečo medzi 16 a 17 stupňami, ale na východe Slovenska stále ešte mali tropický deň, to znamená aspoň 30 stupňov Celzia a obyvatelia Košíc, podľa mňa, keď pozerali večer nejaké tie televízne noviny alebo nejakú spravodajskú reláciu, tak nechápali, že toto sa mohlo na západe diať. No poďme sa venovať teda tomu letu, o tom sa chceme rozprávať.
Ja mám pocit, že ten finish toho leta, ten záver, to bolo niekoľko týždňov v kuse sa držali horúčavy. Ja viem, že tie horúčavy sú tak všelijak definované. Áno. Horúčavy, alebo vlnu horúčav môžeme zadefinovať rozličnými spôsobmi. Svetová meteorologická organizácia hovorí o tom, že by mala byť maximálna teplota vzduchu na danom území aspoň o 5 stupňov vyššia, ako je dlhodobý priemer maxim na danom mieste. U nás na území Slovenska sa zadefinovali dve možnosti, ako sa pozerať na teplotu vzduchu a ako na základe teploty vzduchu definovať vlnu horúčav. Tak prvá taká definícia je, že by to malo byť najmenej 5-denné obdobie s maximálnou teplotou aspoň 30 stupňov Celzia, pričom počas týchto 5 dní by sa aspoň v jeden deň mala vyskytovať teplota 35 stupňov Celzia a viac. Jednoducho, aby tam bolo jasné, že je teplo a počas toho obdobia sa ešte tá teplota zvyšuje, že je prílev toho teplého vzduchu, preto tam je tá 35. Alebo druhý spôsob, ten je definovaný pomocou priemerov teploty, kde priemerná teplota počas 5-dňového obdobia by mala byť aspoň 23 stupňov Celzia a aspoň jeden deň by priemerná teplota maxim mala dosiahnuť 27 stupňov. To znamená, že tiež je tam potenciál na to, aby sa tá teplota jednoducho zvyšovala počas toho celého obdobia. A ak by sme sa na to pozreli z jedného alebo druhého pohľadu, tak v každom prípade môžeme povedať, že na území Slovenska sme leto 2024 mali rozdelené dvakrát 5-dňové horúčavy, to znamená to najkratšie obdobie, ktoré klimatológovia definujú. Jedna vlna horúčav bola 20-dňová, to bolo ako to sme si po niektorí teda si užívali, a ďalšia bola 12-dňová. Ešte jedna vlna horúčav, ktorá vlastne už presiahla až do jesene, tej meteorologickej jesene, začala 23. augusta a skončila práve 8. septembra, trvala 17 dní. A keď si uvedomíme jednu vec, čo si možno veľa ľudí ani neuvedomuje, že v auguste už ten deň je kratší, ako je v júli, že už slnko vychádza neskôr, zapadá skôr. Keď som tak pozerala, sú lokality, kde je tento rozdiel viac ako hodinu. Takže už by mal byť, alebo už by sme tak ticho predpokladali my meteorológovia, že v noci sa vychladí trošku. Presne, že v noci sa vychladí a že cez deň to už tak hore nepôjde. Nebola to pravda. Dokonca aj tie posledné augustové noci a prvé septembrové noci boli noci tropické, čo znamená, že neklesla teplota pod 20 stupňov Celzia. Na takých lokalitách okolo Piešťan sa to držalo pod, teda neklesalo to pod tých 20 stupňov od 1. do 6. augusta. Rozumieš? Nie augusta, septembra, pardon. Od 1. do 6. septembra. To znamená, že už pre nás v tom jesennom čase stále boli ešte tropické noci a cez deň sa to dvíhalo vysoko nad 30 stupňov. To je niečo, čo sa v lete nestávalo a ani z času na čas sa udialo, že jedna, dve tropické noci, ale rozumieš ma, aby sme v septembri mali rád tropických nocí za sebou, tak to sa teda nestalo. Práve v tých začiatkom toho septembra, alebo teda koncom augusta tiež, som si tak hovoril, že keby takéto podmienky presne pre tú dlhšiu noc, keby také podmienky boli v júli trebárs, keď boli noci krátke, tak by sme mali 40 stupňov. To pohovorím ako, ja samozrejme. To sa nedá celkom takto povedať, pretože tam do zostupu teploty tam má čo povedať napríklad aj vlhkosť vzduchu, má tam čo povedať smena, rýchlosť vetra a podobne. To ti neviem, že či by to bolo, keby to bolo, ale predstav si, že napriek tomu, že toto leto hodnotíme ako leto, ktoré bolo najteplejšie, tak sme 40 stupňov Celzia nezaznamenali. Pokiaľ viem, ani nejaké rekordy nepadli. Také ale rekordy padali, augustové rekordy padali, aj septembrové rekordy padali, pretože septembrové rekordy, aby si budeš čakať, že v septembri budeš mať 33 stupňov Celzia na začiatku septembra. Nie. Takže padali tie koncovo augustové aj začiatko septembrové rekordy, ale jednoducho toto leto, napriek tomu, že sme mali
5 vln horúčav a tak dlhé vlny horúčav, že sa k nám stále dostával veľmi teplý, dokonca to bol aj veľmi vlhký vzduch, tak napriek tomu tá 40-ka nepadla. Najvyššia teplota, ktorá bola na území Slovenska toto leto zaznamenaná, bolo 38,3 stupňa Celzia. 14. augusta, takmer na konci leta, na stanici Múžľa pri Štúrove. Odkiaľ sa ten teplý vzduch vlastne berie? Z Afriky. A tam je, ako, tak on tam je stále, ten tam teplý vzduch. Ale prečo ho je zrazu tak veľa? Jeho je dosť v tom danom priestore, ale veľa záleží na tom, ako je prúdenie nastavené nad Stredozemným morom a potom v Európe. Či jednoducho existuje nejaký, poviem to tak jednoducho, motor, ktorý by pohýňal ten teplý vzduch z Afriky smerom do Európy. A toto leto sa takýto motor v podobe brázdy nízkeho tlaku vzduchu a tlakovej níže nad Atlantickým oceánom našiel, ktorý jednoducho posúval v tom prúdení po prednej strane brázdy alebo prednej strane oblasti nízkeho tlaku vzduchu do Európy. A pretože to bolo naozaj veľmi výkonný motor, jednoducho povedané, ten teplý vzduch sa dostával ďaleko, ďaleko na sever. Nekončil u nás, on sa dostával dokonca až do Škandinávie a na začiatku septembra, možno, že to bolo už také, že z posledných síl prekonávali 30-ky v Norsku. Mm-hmm. To tiež nebýva štandard a na severe Veľkej Británie to tiež štandard nebýva. No veď toto ani štandard u nás nebýval. Ten motor niekto tam nainštaloval v uplynulých rokoch, lebo ja to s obľubou porovnávam so svojím detstvom. Vtedy, keď nám dvakrát za leto zahlásili, že bude 30 stupňov Celzia, tak sme omdlievali, že aké strašné horúčavy idú. A teraz ja mám pocit, že celé leto bolo cez 30. Celé leto celkom cez 30 nebolo, ale môžem dokumentovať na stanici Dudince, stanica na juhu stredného Slovenska. Počas tohto leta, znova zopakujem, že sme od 1. júna, v meteorológii teda hovoríme o lete, od 1. júna do 31. augusta, to má 62, 30, 92 dní, áno, 92 dní leta, tak Dudince mali letných dní, ak som dobre počítala, 87. Čiže celé leto, celé leto. Okrem prvých dvoch týždňov, by sme mohli povedať, tam to teda 25 nebolo, keď hovoríme o letných dňoch, tam to teda 25 nebolo, tam to bolo menej ako 25. Tie prvé júnové dni boli také trošku chladnejšie, potom sa to tak držalo 23, 24, 24 a trošku a od toho 15.6. to jednoducho išlo. Čiže v Dudincech mali leto? Mali leto stále. Hej. Toto je najdlhšia séria letných dní, čo bola na území Slovenska zaznamenaná. Leto 2013 bolo ešte tak také veľmi teplé a tamto boli dolné plachtince, ktoré mali týchto dní menej ako 60, 57 alebo 58. Máš tam niekde napísané aj tropické dni, teda 30 a viac? Tropické dni som, sa priznám, nerátala, pretože viac ako tropické dni má zaujal výskyt letných dní v tých severnejších častiach Slovenska. Hej, keď ide niekto do Tatier, má pocit, že Poprad, Parada, oddychne si. Áno, no tak v Poprade tento rok bolo letných dní v lete 62. Čiže horúco. Horúco. V Poprade sa meria od roku 1946 a keď by sme si zobrali Telgard, čo máme ozaj také, že vetrovka, áno, keď sa trošku ochladí, tak aké chladné ráno bolo, alebo však cez deň sme nemali ani 24, tak v Telgarte, kde sa meria od roku 1943, bolo počas tohto leta 41 letných dní. A ďalšia vec je, že aj vo vysokých polohách bolo relatívne teplo, ako neboli to horúčavy nejaké, ale ja si napríklad pamätám z minulých rokov, že už koncom augusta ste meteorológovia, no snežilo. Na štítoch Tatier. A teraz nič? Teraz nič. Teraz aj v tých vysokohorských polohách to leto sa dá hodnotiť ako mesiace júl a august, ako teplé mesiace aj na tie výškové pomery. No, čo už ty? Nebude chýbať voda tým pánom? Lebo mám pocit, že už chýbala. Voda už chýbala so zrážkami, aj napriek tomu, že teda veľa dní bolo s dusnom, s vysokou vlhkosťou, tak vode sa na zem ako si nechcelo.
Áno, v priebehu júna na niektorých lokalitách napršalo viac ako dlhodobý priemer. Aj juh Slovenska okolo Hurbanova malo viac ako 100% zrážok, ale práve potom v júli a v auguste sa zrážky u nás, také tie veľkoplošné zrážky u nás nevyskytovali. Žiadnemu studenému frontu sa nepodarilo prísť takým spôsobom, že by zavlažil na väčšej ploche. Všetky zrážky, ktoré počas leta popadali, boli zrážky, ktoré súviseli s prehánkami a búrkami, to znamená, že to boli zrážky striktne ohraničené na veľmi malú plochu. Ale aj na tej veľmi malej ploche dokázali spadnúť vysoké zrážkové úhrny za tú danú udalosť, čo len podporuje tvrdenie, že vlhkosti v atmosfére je dosť. Len treba nájsť mechanizmus a treba nájsť spôsob, ako tú vlhkosť atmosféry na Zem dostať. Keď hovorím, že spadlo dosť, tak veľmi často sa pri prehánkach a lokálnych búrkach vyskytovali úhrny, ktoré boli na úrovni 40 a viac milimetrov za celé to obdobie. Keď by sa to premenili na 10-minútové úhrny, počas 10 minút sa našli zrážky pri postupe studeného frontu, kde ich spadlo 20 až 25 mm za 10 minút, čo už je veľmi vysoká intenzita. To je 25 litrov na meter štvorcový. Napríklad pri búrke na Pohode to bolo práve 25 ml za 10 minút, čo teda je veľmi veľa. Ale ako som už spomínala, sú to poväčšinou epizódy, ktoré sú veľmi lokálneho charakteru a jednu stranu mesta vytápa a druhá strana mesta sa pozerá, že tam sa niečo deje a u nich teda len pozorujú zosilnenie vetra bez zrážok. A takéto zrážky v podstate ani navyše nejak nepomáhajú tej, nazvem to, že vodná bilancia, lebo rýchlo naprší, rýchlo utečie. Presne, rýchlo naprší, rýchlo utečie. Na tej ubitej pôde to ide dole ako po igelite, veľmi málo sa toho dostáva do hĺbky a práve naopak, keď sa objavujú nejaké silnejšie vetry alebo silnejšie prúdenie vzduchu, tak sa odparuje ešte aj z tej väčšej hĺbky, ktorá nejaká tá vlaha, ktorá v pôde je, a potom sa to sucho prenáša nielen do tej povrchovej vrstvy, ale postupne sa vysušujú aj tie spodnejšie vrstvy, čo je tiež veľmi nepríjemné pre poľnohospodárov a ovocinárov. Keď to porovnáme všetky tieto javy, o ktorých sme doteraz hovorili, teploty, voda a tak ďalej, keď to porovnáš s minulosťou, máš čím porovnávať, veď pôsobíš už dlho v tejto oblasti, je to citeľná zmena, nebodaj trend, že takto sa to mení celé, že toto, na toto si budem musieť zvykať? Je citeľná zmena v tom, že kedysi teda, ešte v tých 90. rokoch, keď sa podarilo a vytvoril sa nad našim územím nejaký okluzný front, ktorý postupoval pomaly, ale zavlažoval na veľmi veľkej ploche. Takže postupne sa tie zrážky presúvali Slovenskom, pomaly sa presúvali Slovenskom. Tiež to hrozilo nejakými povodňami a tým, že tie malé potoky nebudú stíhať. Tak toto napríklad, takáto výrazná situácia na veľkej ploche toto leto chýbala. To je jedna vec. Druhá vec je, že naozaj sa tie zrážky stávajú veľmi lokálnym javom, čo v minulosti nebývalo. A ďalšia vec je, že sa stále častejšie objavuje sucho na väčšej pôde, na väčšej ploche. A že to nie je len sucho pôdne alebo meteorologické, ale pomaličky začína to sucho sa prejavovať už aj takým tým socioekonomickým suchom. To znamená, že pomaly to začína ovplyvňovať taký bežný život obyvateľstva. Hej? Lebo keď ti vyhlási miestny rozhlas, že je potrebné šetriť vodou alebo poprosia, aby sa nezalievalo, to už nie je také celkom normálne. Dotávne sa pohybovali len na Slovensku. Ono to leto, alebo respektíve tie letné mesiace, boli rekordne teplé aj z takého globálnejšieho pohľadu. Myslím, že služba Copernicus vydala pred pár dňami takú správu, že august opäť bol najteplejší mesiac v histórii meraní. No, či tak nejak to áno, bolo? Áno. Copernicus, čo je meteorologická služba krajín v Európe, vydala vyhlásenie, ktoré už ani nikoho neprekvapuje, tak by sme povedali. Si zvykáme, že august bol teda rovnako teplý v globále ako júl. To znamená, že dva mesiace po sebe rovnako teplé a samozrejme odchylovali sa o
0,71 stupňa Celzia oproti normálu 91-2020. To znamená o viac ako pol stupňa teplejšie, ako by malo byť, alebo ako teda bolo zvyčajne. No a pretože júl bol teplý, august bol teplý, jún neviem, či bol v prvej trojke alebo v prvej peťke, ale tiež to bol teplý mesiac, takže aj celé ročné obdobie leto 2024 na severnej pologuli sa dá hodnotiť ako teplejšie, než je štandard, a tiež to signalizuje, že podmienky v atmosfére sa prejavovali v tej severnej pologuli dosť výrazným spôsobom, a o niečom to svedčí. Svedčí to teda o tom, že naozaj tá atmosféra sa nespráva štandardne, ako by sa mala. Veď ja neviem, či si dobre pamätám, ale začiatkom roka sa hovorilo, že jav El Niño v Pacifiku, že slabne, alebo že už neexistuje? Alebo... Slabol, skončil no. s posledným jarným mesiacom, potom sme sa dostali do takej rovnovážnej fáze. A teraz vlastne už nastáva tá chladnejšia fáza. Laniňa. Áno, Laniňa tejto cirkulácie. A očakáva sa, že Laniňa sa bude prejavovať na počasí tej severnej pologuli v priebehu jesene a zimy. Zatiaľ sú ešte prognózy také, by som povedala, že indiferentného pôvodu, pretože aj tá Laniňa začína trošku neskôr, ako ohlásila Svetová meteorologická organizácia, ešte stále doznievajú tie teplé mesiace, alebo teda ten vplyv El Niña. Takže sa ešte stále čaká, nechcem povedať, že na spustenie, že už to začalo, ale ešte stále sa čaká na to, že ešte to nie je úplne rozbehnuté, celý tento proces, a čaká sa, ako sa to prejaví v tých nasledujúcich mesiacoch. Preto som sa na to pýtal, lebo človek by čakal teda, keď už ten El Niño sa skončil, o ktorom vieme teda, že má vplyv na to, že zjednodušene povedané zohrieva atmosféru, je to zásobárne obrovská teplej vody, tak by sa malo aj ochladiť, ale tu to bolo naopak. No predstav si jednu vec, alebo uvedom si jednu vec, že to teplo sa ukladá do vody. Či už je to Atlantický oceán, alebo či to je v našom prípade Stredozemné more. A to Stredozemné more bolo toto leto veľmi zohriate. V okolí pobrežia Chorvátska, alebo teda Jadran, plus vody pod Tureckom mali počas augustového mesiaca tú povrchovú teplotu vody 30 a viac stupňov Celzia. Čo znamená, že tam sa naakumulovalo strašne veľa energie, ktorá sa bude uvoľňovať. A pomaličky, pozvolna sa bude uvoľňovať. Jedno to uvoľňovanie energie zažívame teraz na začiatku septembra, alebo teda v polovičke septembra, keď to tak zoberieme. Dnes je 13. Zažívame na západe Slovenska na vlastnej koži. A uvidíme, ako sa ešte prejaví tá nahromadená energia vo vode v tých nasledujúcich mesiacoch. Klimatológovia také tie prvé prognózy, ktoré dávajú, hovoria o tom, že by malo byť daždivejšie, no tak malo by byť vlhkejšie, s častejšími epizódami zrážkových činností, aj intenzívnych zrážkových činností, a že sneh v tých nižších polohách by túto zimu mal byť ešte vzácnejší, ako bol tie uplynulé zimy. Hovoríme o Slovensku? Hovoríme o strednej Európe. Aha, ale uvidíme, ako to bude naozaj, pretože aj tie prognózy na leto, ktoré teda máme za sebou, boli také najvýraznejšie dve. Jedna, tá prognóza hovorila o tom, že mimoriadne teplé bude na východ od Slovenska, to znamená centrálne Rusko a podobne, že to bude mimoriadne teplé, plus potom Balkán, to sa tak javí, že by to malo byť. A druhá tá prognóza zase hovorila, že mimoriadne teplý bude západ Európy, juh Európy, a my sme mali byť tak na rozhraní dlhodobého priemeru. Hej? No. No nakoniec to vyzeralo, alebo vyzerá to tak, že každá tá meteorológia, alebo každý ten meteorologický model mal kúsok pravdy. Aj
Centrálne Rusko bolo mimoriadne teplé, prekonávali sa dlhodobé teplotné rekordy a tam sa to teda dostalo až nad 40 stupňov Celzia. A rovnako teplo bolo aj v západnej časti Európy, kde napríklad aj Španieli, aj Taliani hovorili v niektorých lokalitách o teplote, ktorá sa tam nevyskytuje a ktorá napríklad v Španielsku 40 stupňov Celzia v centrálnom Španielsku a pod Pirenejami tiež nebýva zvyčajná. No a môžeme sa teda, alebo mali by sme sa teda pripraviť na to, že takéto letá sa budú opakovať? Ja viem, že to je veštenie teraz, to... samozrejme, ale však existujú nejaké modely, ktoré ukazujú nejaké možné vývoje. Áno, existujú modely, ktoré ukazujú, že taká tá, takéto vyjadrenie, že máme za sebou najchladnejšie leto z tých budúcich liet, že to sa stáva s každým ďalším letom pravdivejšie a pravdivejšie. Mm-hmm. Pretože nie každé leto musí prekonať 40 stupňov Celzia a prekonávať dlhodobé teplotné rekordy. Toto leto sme 40 nemali. A napriek tomu sa dá leto na základe teploty hodnotiť ako mimoriadne teplé leto, kde tie vlny horúčav trvajú 20 alebo 17 dní. Čiže tak toto môže byť aj na budúci rok, aj ďalší rok a tak ďalej. Akorát, že... Otázne je, do akej miery to pôjde smerom nahor. To je jedna vec, do akej miery to pôjde smerom nahor, ale už by som na mieste kompetentných hľadala spôsoby, ako trošku poopraviť fungovanie spoločnosti, aby sme si brali príklad z tých južanských národov a napríklad medzi 11. a 14., kedy tá intenzita slnečného žiarenia je mimoriadne veľká a teplota teda dosahuje vysoké hodnoty, aby sme miesto toho, že budeme úradovať, vybavovať a niečo robiť, aby sme si oddychli a nabrali, načerpali energie skôr do tých podvečerných hodín, kedy to slnko síce ešte páli, ale už nedosahuje 38, už dosahuje len 32-40. Veď toto je naša obľúbená téma už dlhé roky, sme sa asi neviem koľkokrát o tom bavili, že kedy u nás nastane alebo príde taká klíma, ako je v Chorvátsku teraz, alebo ako si pamätáme z Chorvátska, lebo aj tam sa mení. Áno, už sme, by som povedala, v predsieni tej chorvátskej klímy, už sa u nás úplne bežne dosahujú také teploty vzduchu, za ktorými sme chodili do Chorvátska. Už aj zimy sa začínajú podobať na podunajské nížine, na tie chorvátske zimy a ešte si zasadíš do záhrady citrónovník a už si úplne ako v Chorvátsku. No, nedávno sme vysielali reportáž o tom, že na Kysuciach pestuje. Je treba sa o to špeciálne starať, samozrejme, ale dá sa to. Banány, citrónovníky, figy a čo ja viem, čo všetko. Čiže asi naozaj smerujeme týmto smerom. Áno, a čím skôr si to uvedomíme a čím skôr začneme pracovať na tom, aby sa nám v tom teplejšom podnebí, ktoré sa tu pomaličku domacňuje, žilo lepšie, tým budeme na to skôr pripravení a menej nás to bude vyčerpávať a menej sa budeme tomu čudovať. No a týmto to môžeme ukončiť a vyjsť do tej zimy, dažďa a vetra, ktorý je momentálne vonku. Ale určite toto je len taký výkyv. Ono sa to potom vráti zase späť do normálu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem za pozvanie.